Otázka 467. Koľko kyslíka a ortuti vznikne za normálnych podmienok rozkladom 86,4 g oxidu ortuťnatého? Relatívna atomová hmotnosť ortute je 200 a relatívna atomová hmotnosť kyslíka je 16. Daná otázka je zameraná na výpočet z chemickej rovnice. Rozklad oxidu ortuťnatého možno napísať touto chemickou rovnicou. Čiže 2 móly oxidu ortuťnatého sa rozkladajú na 2 móly ortute a 1 mól kyslíka. Keď sa dobre pozriete, vidíte, že táto rovnica je napísaná v tzv. Stavovom tvare, to znamená, pri jednotlivých látkach sú indexy, v akom stave alebo v akom skupenstve sa nachádzajú. Oxid ortuťnatý je za laboratórnej teploty tuhá kryštalická látka, preto sme to označili symbolom S. Ortuť je kvapalina, no a kyslík je plyn. V niektorých prípadoch je to podstatné uvádzať, niektorých nie. V tomto prípade bude, ako uvidíme neskôr. Pri výpočtoch z chemickej rovníc je častokrát veľmi účelné si označiť jednotlivé látky symbolmi alebo písmenami veľkej latinskej abecedy. Je to hlavne kvôli tomu, v prípade, ak pracujeme s látkami, ktoré majú veľké vzorce, ako napríklad kryštalohydráty, aby sme tým ušetrili čas. Preto aj v tomto prípade som označil jednotlivé látky nasledujúcim spôsobom. Ačko bude oxid ortuťnatý, môžeme si to aj hore napísať, že toto je Ačko. Bčko si označíme ortuť. No a C si označíme molekulový kyslík alebo tzv. Dikyslík, keďže sa skladá z 2 atómov. No a od tejto chvíle budeme jednotlivé látky označovať týmto spôsobom. Čiže teraz Ačko je oxid ortuťnatý, Bčko je ortuť a Cčko je kyslík. V ďalšej fáze, keď počítame príklady, chemické príklady, je treba vypísať si známe údaje z textu príkladu. Takže pozrieme sa, čo z textu príkladu poznáme. No poznáme jednak hmotnosť oxidu ortuťnatého, čiže M s indexom A, je to 86,4 g, a jednak poznáme relatívne atomové hmotnosti ortute a kyslíka. Potom si vypíšeme parametre, ktorých hodnoty máme počítať, čiže napíšeme treba vypočítať a potom si napíšeme parametre, ktoré chceme vedieť. No lenže teraz otázka je, koľko kyslíka ortuti vznikne, môžeme sa pýtať, no čo si máme pod tým predstaviť, čo máme počítať, látkové množstvo, hmotnosť, objem. Tak ja osobne odporúčam študentom, aby si pozreli i hneď odpovede, na čo sa pýtajú a podľa toho v podstate vypísať si, čo potrebujeme počítať. Tak keď sa pozrieme na odpoveď A, vidíme, že je tam ponuka 80 g ortute, čiže určite budeme počítať hmotnosť ortute, MB. Ďalej tam máme za B 0,8 molov kyslíka, čiže budeme potrebovať látkové množstvo kyslíka, čiže NC. Ďalej tam hmotnosť kyslíka, čiže MC, hmotnosť kyslíka. Ďalej tam máme látkové množstvo kyslíka, čiže NC. Ďalej tam máme 4,48 litra kyslíka, čiže objem kyslíka, VC. 0,4 mol ortute, čiže látkové množstvo ortute, čiže NB. No a 96,4 g ortute, čiže hmotnosť ortute, to už máme. No a teraz môžeme pristúpiť k samotnému výpočtu alebo riešeniu. Postup je taký pri výpočtoch z chemických rovníc alebo všeobecne pri výpočtoch v chemii, že vychádzame z toho, čo poznáme. No a v našom prípade poznáme hmotnosť oxidu ortuťnatého, čiže Ma. No a z toho si pomocou molovej hmotnosti oxidu ortuťnatého môžeme vypočítať látkové množstvo oxidu ortuťnatého, čiže Na. Podľa známeho vzorca, že látkové množstvo rovná sa hmotnosť delená molová hmotnosť. Hmotnosť už poznáme oxidu ortuťnatého, je to 86,4 g. Nepoznáme však molovú hmotnosť oxidu ortuťnatého. Avšak molovú hmotnosť oxidu ortuťnatého HgO si vieme vypočítať ako súčet relatívnej atomovej hmotnosti ortute a relatívnej atomovej hmotnosti kyslíka, pretože oxid ortuťnatý ešte raz je HgO a je jasné, že potom molová hmotnosť oxidu ortuťnatého sa rovná súčtu relatívnych atomových hmotností ortute a kyslíka. Tu treba poznamenať, že aký je rozdiel medzi relatívnou atomovou hmotnosťou a molovou hmotnosťou. Číselne žiadny. Len s tým rozdielom, že relatívne atomové alebo relatívne molekulové hmotnosti sú bezrozmerné veličiny, no a molové hmotnosti majú rozmer grám na mol. Čiže číselne sa nelíšia, líšia sa len jednotkovo. Relatívne hmotnosti sú bezrozmerné, molové hmotnosti majú rozmer grám na mol. Keďže už máme vypočítané molovú látkové množstvo
oxidu ortuťnatého Na, aj ako podiel hmotnosti a molovej hmotnosti, môžeme pristúpiť k výpočtu ostatných veličín. Začneme s látkovým množstvom ortute, čiže NB. No otázka, ako na to? Pri výpočtoch v chemických rovniciach platí veľmi dôležitá vec, a to, že podiel látkových množstiev jednotlivých látok, ktorí sa zúčastňujú chemickej rovnice, je taký istý, ako je podiel ich absolútnych hodnôt stoichiometrických koeficientov. Čiže čísla, ktoré sa nachádzajú pred jednotlivými látkami, sú absolútne hodnoty stoichiometrických koeficientov. Pozor, to nie sú stoichiometrické koeficienty, to sú absolútne hodnoty stoichiometrických koeficientov. Stoichiometrické koeficienty sú definované trošku inak. Čiže ešte raz, čísla, ktoré sa nachádzajú pred jednotlivými látkami, sú absolútne hodnoty stoichiometrických koeficientov. Čiže potom platí, že podiel látkového množstva vzniknutej ortute, čiže NB, ku látkovému množstvu rozloženého oxidu ortuťnatého, čiže Na, je taký istý ako podiel ich absolútnych hodnôt stoichiometrických koeficientov. Čiže pre ortuť to je 2, preto v čitateli bude 2. No a pre oxid ortuťnatý je to 2, preto v menovateli bude 2, čiže 2 ku 2 alebo 1 k 1, čiže 1. No a z toho potom vyplýva veľmi jednoducho, že látkové množstvo ortute, vzniknutej ortute, čiže NB, je také isté ako látkové množstvo zaniknutého alebo rozloženého oxidu ortuťnatého, čiže je to tých 0,4. Takže prvú odpoveď už máme. Látkové množstvo ortute je 0,4. Keď už máme látkové množstvo ortute, môžeme pristúpiť k výpočtu hmotnosti vzniknutej ortute, čiže MB. No a opäť, hmotnosť je molová hmotnosť krát látkové množstvo. Molová hmotnosť, máme molovú hmotnosť, to je tá relatívna atomová hmotnosť, čiže 200. A keďže ide o molovú hmotnosť, tak musíme tam pridať jednotku, čiže gram na mol. Krát látkové množstvo vzniknutej ortute, to už vieme, to je tých 0,4, čiže po násobení to je 80 gramov. Čiže máme aj hmotnosť vzniknutej ortute, je to tých 80 gramov. Pokračujeme ďalej. Môžeme teraz pristúpiť k výpočtu látkového množstva kyslíka, čiže NC, a opäť podiel látkového množstva vzniknutého kyslíka ku látkovému množstvu zaniknutého oxidu ortuťnatého, čiže Na, je taký istý pomer, ako je podiel ich absolútnych hodnôt stoichiometrických koeficientov. Čiže pri kyslíku je jednotka, a jednotka sa nepíše, ale je tu jednotka. No a 2 je pred oxidom ortuťnatým. No a z toho potom vyplýva, že látkové množstvo vzniknutého kyslíka, presnejšie molekuly kyslíka alebo dikyslíka, je 1/2 látkového množstva zaniknutého oxidu ortuťnatého, čiže 1/2 krát 0,4, 0,2. Čiže látkové množstvo vzniknutého dikyslíka alebo molekuly kyslíka je 0,2. Máme ďalšiu odpoveď. Keď už máme látkové množstvo kyslíka, môžeme pristúpiť k výpočte hmotnosti vzniknutého dikyslíka. A opäť molová hmotnosť krát látkové množstvo. Molovú hmotnosť, pozor, vieme počítať hmotnosť dikyslíka. Ešte raz, dikyslík je O2, my však máme relatívnu atomovú hmotnosť atomárneho kyslíka, hej, zadaný ARO, to je tých 16. Čiže pre dikyslík to je 2x16, 32 gramy na móly. Čiže pre hmotnosť dikyslíka je to 32 gram na mol krát 0,2, 6,4 gramu, čiže hmotnosť vzniknutého dikyslíka alebo molekuly kyslíka je 6,4 gramu. No a posledná vec je výpočet objemu vzniknutého kyslíka za normálnych podmienok. Otázka môže byť, čo sú to normálne podmienky. Tak normálne podmienky sú definované takto. Je to teplota 0 celziových stupňov a tlak 101 325 paskalov. No a pri týchto podmienkach platí, že 1 mol plynu, ktorý sa správa stavovo ideálne, čiže tzv. Ideálny plyn, zabera pri týchto podmienkach, čiže pri normálnych podmienkach, objem 22,41 litrov alebo decimetrov kubických. No a takáto veličina sa nazýva normálny molový objem. Označujeme ho symbolom V ako objem, Mn, M ako molárny, N za normálnych podmienok. A jeho hodnota je tých spomínaných 22,41 litrov na 1 mol. Ešte raz, 1 mol ideálneho plynu, ľubovoľného, absolútne nezávisí od jeho chemických vlastností. 1 mol ideálneho plynu zaberá za normálnych podmienok, čiže za týchto, objem 22,41 litrov. No a objem samotného plynu, v našom prípade kyslíka,
vypočítame ako súčin VMN, čiže normálneho molového objemu a látkového množstva daného plynu, v našom prípade kyslíka. Takže 22,41 litra na mólu krát 0,2 mol rovná sa 4,482 litrov. Takže máme vypočítaný aj objem kyslíka. No a keď to už máme, môžeme ísť na analýzu jednotlivých odpovedí. Za A vzniká 80 gramov ortute, pozrime sa. MB, hmotnosť, je 80 gramov, áno, je to pravda. Vzniká 0,8 mol dikyslíka, molekuly kyslíka, tak sa pozrime, látkové množstvo kyslíka, čiže NC je 0,2, nie 0,8, nie je to pravda. Vzniká 6,4 gramu kyslíka, tak sa pozrieme, hmotnosť kyslíka je 6,4, je to pravda. D, vzniká 64 gramov kyslíka, nie, lebo vzniká 6,4, nie je to pravda. Za E vzniká 0,2 mol kyslíka, dikyslíka, Ečko, pozrieme sa, látkové množstvo je 0,2, takže je to pravda. Vzniká 4,48 litra dikyslíka, no my sme vypočítali 4,482, ale po zaokrúhlení na 2 desatiny miesta vidíme, že je to pravda, takže aj toto je správne. Za G vzniká 0,4 mol ortute, pozrieme sa, látkové množstvo ortute je 0,4, áno, je to pravda. No a vzniká 96,4 gramu ortute, nie, my už vieme, že množstvo ortute je 80 gramov, takže nie je to pravda. Hej, ešte raz, 80 gramov. Čiže rekapitulácia, správne odpovede na túto otázku A, C, E, F a G.